Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Vítam vás pri ďalšom boji na stránke CodeFights. Opúšťame začiatok cesty a dostávame sa na pobrežie oceána, kde nás čaká výzva súčin susedných prvkov. Popis úlohy. Máme pole celých čísel a máme nájsť pár susedných prvkov tohto pola, ktoré dávajú najväčší súčin a tento súčin máme aj vrátiť. Ak by sme mali takéto pole, tak výsledkom by bolo 21. Súčin prvých dvoch čísel je 18. Súčin ďalšej dvojice čísel je minus 12. Minus 2 krát minus 5 je plus 10. Minus 5 krát 7 je minus 35. A 7 krát 3 je 21. Tak výsledkom je 21. No a ako to budeme riešiť? Zvolíme si maximum. Bude to súčin týchto prvých dvoch prvkov a potom budeme postupne prechádzať dvojicami prvkov a porovnávať ich súčin s týmto maximum. Ak ten súčin bude väčší ako 18, ten na úvod, toto máme to úvodné maximum, je minus 12 väčší ako 18? Nie. Takže maximum sa nemení. Je 10 väčší ako 18? Nie. Je minus 35 väčší ako 18? Nie. Je 21 väčší ako 18? Áno. Čím získavame nové konečné maximum. Zvolíme si premennú max, kde bude súčin prvého prvku vstupného pola. Polia sú číslované od nuly, takže 0 krát druhý prvok pola, čiže prvok pola s indexom 1. Teraz ideme prechádzať prvkami pola v cykle for. Začneme od prvku 1, pretože súčin 0. prvku s prvým prvkom máme uložený v tom maxime. Tak začíname vlastne v tomto príklade od česky, od prvku s indexom 1. A budeme to robiť až po dĺžku toho pola. Ale nie po posledný prvok, pretože trojku už nemáme s čím násobiť, ale po predposledný prvok. Takže minus 1. No a budeme zvyšovať ten iterátor vždy o 1. No a čo tu budeme robiť? Budeme porovnávať súčin dvoch po sebe idúcich prvkov s tým maximum. Takže ak prvok s indexom i krát nasledujúci prvok pola s indexom i plus 1. Ak tento súčin bude väčší ako max, tak máme nové maximum. Maximum bude práve ten súčin. Keď ten cyklus for dokončíme, tak vrátime to maximum. Vyskúšame testy. Testy sú v poriadku. Odošleme. Prvý level v časti pobrežie oceána je za nami. Máme aj novú hodnosť.
keď sa na to pozrieme, už sme rekrút druhého stupňa. Pozrieme si, či v našom okolí niekto používal JavaScript. Nikto. Tak ideme do prvej desiatky. A pozrieme si riešenie tohto Číňana. Ten použil na zistenie maxima funkciu matmax. Táto funkcia dokáže pracovať s dvomi a viacerými elementami. Ukážeme si to v konzole. Tak napríklad chceme zistiť maximum z dvoch prvkov 1 a 42. Správne nám dala táto metóda výsledok 42. Skúsime to s tromi číslami. Funguje aj to. A keby sme tam skúsili dať tie čísla v poli, tak to nefunguje. Aby sme získali maximum, vtedy, keď máme tie prvky zadané v poli, tak musíme najskôr to pole premeniť na obyčajné premenné. No a na to využijeme spread syntax. Spread syntax ako keby rozmaže pole na jeho jednotlivé elementy, pričom po poli nedostane ani stopa. Už to nebude pole, bude to jednoducho viacej premenných. Aby sme to mohli urobiť, tak musíme si vytvoriť to pole, nazvem ho Bčko a vložím do neho tie čísla 1, 42 a 34. Keby som chcel zistiť maximum z tohto pola, ako sme videli, nebude to fungovať, ale keď to teraz rozmažeme, keď použijeme ten operátor spread, tak už to funguje. V tomto príklade autor najskôr z toho pola odstránil prvý prvok využitím metódy slice s jedným indexom. Vtedy sa vytvorí nová kópia tohto pola R, ktorá bude obsahovať všetky prvky, ale až od indexu 1. Môžeme si to ukázať. Vytvoríme si pole A, ktoré bude obsahovať všetko to, čo bolo v poli B, ale okrem prvku s indexom 0. Vidíme, že číslo 1 zmizlo. A v poli B stále zostáva to, čo tam bolo. To pole B sa pri tejto metóde nemení. Vytvára sa nové pole a vďaka tomuto indexu 1 sa to pole začína až od indexu 1, takže od 42. Takže sme sa dostali zatiaľ potadialto. Spread operátor sa použije až na konci. Takže máme pole, vytvoríme si jeho kópiu, z ktorej vyhodíme prvý prvok. A potom pomocou metódy map budeme týmto novým polom, kde je o jeden prvok menej, prechádzať. Budú nás zaujímať hodnoty toho pola, to predstavuje to x a indexy pola, to predstavuje to i. Budeme vytvárať pole, ukážeme si, aké pole budeme vytvárať. Takže tento návrat zisťovania maximálnej hodnoty zakomentujeme. Nemôžeme upravovať tento program priamo, musíme si ho skopírovať a vrátime sa k našej úlohe. Zakomentujeme tento riadok a najskôr si ukážeme, čo nám vznikne, keď použijeme túto časť programu. Môžeme si to vypísať do konzoly.
spustíme testy. Odpoveď je samozrejme nesprávna, nás však zaujíma ten výsledok. Máme tu výstup z konzoly. A ak si pamätáte, keď som tu písal tie výsledky, tak 3x6 je 18. 18 vidíme tu. 6x minus 2 je minus 12. Minus 12. Minus 2 krát minus 5 je 10. 10. Minus 5 krát 7. Minus 35. A potom 21. 7 krát 3. Tak. Prečo to máme pole poli? Máme vlastne dvojdimenziálne pole. Potiaľto sme sa už dostali. Z pola odstraníme jeho prvý prvok. Vložíme to do nového pola. To pôvodné pole sa nemení. Stále zostáva také, aké bolo na začiatku. To znamená, stále tam je toto. Pole, ktoré vznikne po použití tejto metódy, bude obsahovať tieto prvky. No a na tieto prvky pola použijeme metódu map, ktorá zobere postupne všetky prvky tohto pola, najskôr zobere 6 a vynásobí ju prvkom s indexom 0 z toho pôvodného pola. To znamená, táto 6 sa vynásobí prvkom s indexom 0 z pôvodného pola. Tým nám vznikne 18 a tá 18 sa tu vloží do pola. Potom sa ide na ďalší prvok, x bude minus 2 a násobí sa to x prvkom s indexom 1, ale z pôvodného pola, to je tá 6. Čiže nám vznikne tá minus 12 a tak ďalej. Takže dostaneme takéto pole, no a teraz použijeme ten operátor spread, to sú tie 3 bodky, pustíme testy, zmizla nám tá zátvorka okolo celého pola. Možno ani nemusel používať tieto zátvorky, keby ich nepoužil. Pustíme test. Tak v konzole máme len čísla. No a teraz v postupnosti čísel sa dá zistiť maximum. Takže zakomentujem tú našu konzolu. Vrátim sa sem a dám preč aj tu vytváranie toho dvojdimenziálneho pola. Myslím, že ho nepotrebujeme. Spustíme testy. Odošleme a je to správne. Takže sa nám dokonca podarilo vylepšiť program, ktorý je považovaný užívateľmi stránky CodeFights za najlepší. Komentár môžeme dať preč. Je zaujímavé, že tá funkcia matmax potom dokázala pracovať s niečím takýmto. 1 a dajme tomu 15. No ale je to, ako sme videli, zbytočné. Je rozdiel, či použijeme tento zápis a zápis, že to vložíme všetko do pola. Vtedy to už nefunguje. Končí túto lekciu, kde sme sa naučili hľadať maximum.